Aký typ oblečenia máš najradšej? Preferujem väčšinou také ležérne a pohodlné veci, ale vždy musia byť také výrazné, farebne. Ja som si istá, že v obchode Sharon nájdeme určite nejaký odev podľa tvojich požiadaviek. Čo sme Majke obliekli ako prvý outfit? Ako prvý outfit sme Majke obliekli upletové šaty z príjemného viskozového materiálu. Keďže nám prichádza jar, tak sme použili materiál v sitých farbách, a ktoré sú rafinované, doplnené čiernym materiálom, ktorý opticky zužuje. Ako sa cítiš, Maji? Výborne. Sú pohodlné šatky? Šaty sú úžasné. A najmä tie vrecká mi tu vyhovujú. Ako ďalší model sme vybrali šaty, ktoré sú v kombinácii úplet so saténom. Tu je veľmi zaujímavý prvok, je tu použitá fotografia, ktorú sme vlastnoručne urobili v New Yorku, a tento model je doplnený o elegantné sako zo saténu. Check 'em, sitting in the back, looking bored, acting like they cool. They be not moving and they looking like fools. They be thinking pussy's gonna come up to them, but they be wrong 'cause pussy smelling money in the wind. Time to wake up. Čo ste zvolili ako tretí model? Zvolili sme saténové nohavice 7-osminového strihu, ktoré sme doplnili hodvábnou blúzkou, ktorá má zaujímavé vyfarbenie, rúžovo-sivé, a ako vrchný outfit sme vystriedali 3 druhy. Bol tam sivý dlhý svetrík, sivý kratší svetrík a rúžové prepasované sako, ktoré Majku veľmi osviežilo. The bass from above, the bass from above.